No, čo vám povedať k tomuto videjku? A ja by som asi začal na úvod s týmto. Pretože normálne Gudíkovi urobím radosť a normálne mu spravím zasa po 500 rokov video. Ne, že by som úplne akože... urobíme video. Nebudeme to komentovať ďalej. Poslal mi proste Harunu. Napísal mi, že neviem, či máš Harunu na kanále. Jako, mal pocit, že Haruna by mala byť medzi komentovanými replaymi. Tak mu urobíme radosť, nakomentujeme mu Tier 5 Ranked s Harunou. Trošku to možno počačkáme, pozrychlujeme, pretože uvidíme, čo tu teda s tým porobil a narobil. Ja teda samozrejme finálny výsledok viem, ale... Ale akože... Johnny H? Odhalen varovaní pred príchozí palbou, kamo. Poslal mi je kapitána, no potom si musím pozrieť tie skilly. Agano, niekto žrá s novým japonským krížnikom, no tak ty vole. To sú mi vieci. Dokonca rýchlosť v tichu. Čiže to je nejaká tá rýchlosť na bitevkách. My sa vytáčame smerom preč. Dedečko majú na bečku úplne dole na kraji. A my sa točíme smerom úplne dopreč, aj napriek tomu, že celý jednomacký tým je naľavo. OK. Teraz to Gudík úplne skúsene uvedomil, že existuje minimapa, kde je vidno všetky, že pred sebou fakt nemá nikoho. Len nejakú japonskú ľahkú tu srandu novú. Kongo Broadside, Derflinger Broadside, no. My pálime o dušu, zasa sa vytáčame. Zasa smerujeme smerom niekam preč. Nechápem proč. Tiger Strela. No. Inak táto sranda ARPčková je furt to isté ako Kongo, no to má X variant od Darony a IA a neviem čo všetkého to tam má. Kam to mieríš? Práve mieríš na nadstavby tomu križniku? Nadstavby trafil Citadelu a teraz smeruješ do ostrova. OK. Teda neviem, teda... Jak je na tom tá peťka, to Agano, ale viem, že oni majú torpeda dobré, dlhé. Prečo nemáš hore staré lietadlo, aby si videl to Agano poza ostrov, nechápem. Ale už by som tie lietadielka zdvihol teda, popravde. To sú tie torpeda, o ktorých som hovoril. Tak ono to má aj to peťkové Agano. OK, bohve, to fakt netoším nakoľko. Nehral som ešte z tú líniu novú a nemôžem povedať, nakoľko to má tie torpeda. To bol pekný výstrel na Tigra, ani jeden trafený granát, ale to ti nebudem dávať za vinu. Vidíš to? To hore lietadlo šup. Potlač ten Y, Krista, Gude, neser ma. Ty vole, potlač ten Y normálne. Tak kde myslíš? Však sa rozbieha, viac dopredu. Jako normálne skúsenie, že len dve? OK, no, a druhá zabije, ne? No, tak ne. Tak vidíš. Keby si si zdvihol spotter plane, ty vole, a potlačil to C-čko, aby ti preplo pohľad, mohol si ho zabiť. Ale ty ne. Ja počkaj, keď dojdeš na stream, more. Vydrž. Nastor napíše. Dobrý večer. Ja zase polke moje vety ma preruší. More, good day. Ublížim ti normálne, počkaj. Normálne ti vymontujem ten lodný šrop z tej lode. Najbližšie. Agano, Broadside, čistý Broadside, pome. Už tam tie delá mali smerovať, otoč tú loď, ty vole, smerom k tomu, Agano, pome. Šup. No. Lietadlo, nemáš nič, nemáš, už mám ma nazumované, šup a strelaj, zap to. Hýbe sa dopredu, prečo umieríš na nadstavby zasa? No, to by ho malo zabiť. Dobre, hurá. No dobre, kill číslo 1. Snáď sa Gudík už potom to rozbehne, akože správnym tempom. Úplne úspešne obišiel celý ten kept, kompletne. Aksaguan, ty vole. Či Aksagan, či čo to je za hlus? Johnny Hla v Kongu. No.
Ja som si není úplne istý, či akože len v replay to mierí na, akože meter nad, nad to more, ale, alebo či to tak reálne ako ukazuje, lebo viem, že pri lietadlovkách to dáva dosť debilné zameriavanie. Tak akože možno nebudem Goodovi úplne nadávať, lebo viem, že lietadlovky to ukazuje v replay úplne špatne. Na to máš to lietadlo, potlač Y, Y, YC, Kongo, pome, šup, Y. Však nekúkaj na dostrov, na to máš spot replayna, ty vole. Riste, pane Bože, zabijem ťa. Normálne ťa zabijem. Počkaj, jak dojdeš na ten stream. Na hlavu ti utrhnem. Na čo máš toho spotterplayna? Na tom, na tej lodi. No. Ten človek ti ide čistý broadside. Ten spotterplayne presne na to, aby si si zväčšil dostrel a hlavne zmenil uhol pohľadu, keď na ňom strieľaš. Chápeš? Takže keď je niekto poza ostrov a ty vieš, že ten ostrov prelobuješ, ale nemôžeš tam fyzicky vidieť z normálneho pohľadu, tak si zdvihnem spotterplane a pozriem sa na ňo lepšie. No, toto ti nebudem nadávať, lebo ten rozpočet bol brutálny. Akože toto nebola tvoja vina, namierené to bolo dobré, on bohužiaľ. RNG povedalo no. Konigsberg sa ti bude točiť broadside. Zastíte za ostrov. Kongo, Kongo, Konigsberg, broadside, Kongo doklepnúť. Zasa vytáča, škade tade. Zastaň. To je meter nad hladinou, no prečo? Jako... Ja fakt dúfam, teda musím sa pozrieť asi na iný replay ešte dneska, že či to reálne zameriava dobre alebo ne, lebo ty vole gude... Kokos. No... Meter nad hladinu, keď ti to... Kam mieríš, tam! Cúva, trafíš ostrov, nestrelaj, trafíš ostrov. Konigsberg má torpeda. Hila máš pred sebou. Konigsberg točí do teba, to znamená, že tie granáty ho obletia. No, tak. Bez Citadeli, zasa. Keď točí do teba, alebo to, točí sa smerom k tebe, naspäť, aby som to povedal lepšie. Teda, keď si budeme rozumieť, to znamená, že tie granáty musíš dávať pod neho. Ne, za neho, ale pod neho. Teraz, keď ide smerom od teba, tak musíš granáty dávať za neho. Tak počkaj si, kľudne počkaj si s výstrelom. On sa niekde bude točiť, ak blbec, dívaj sa. Ešte sa aj tie bične. Čakaj, počkaj si, sklíď tak, bičnutý je. A mieríš mu to mimo lode na zadný komín. Gude, ty vole! Tak keď som si dneska myslel, že Alfieho zabijem, keď ho uvidím, tak ty budeš prvý na zazname, normálne Alfieho až po tebe. Hrúza! Toto. Hrúza a des. Tak, vidíš, teraz loď sa ti... Pomaly, on sa vytáča, bude sa ti točiť, čakať. Prečo nečakáš? Why? Však si mal čas, veď tá loď bola v pohybe, točila sa. Bože, aspoň že tak, ale... Ty kokos. Ľudia, čakajte, veď keď tá... Teraz, a chvala Bohu, že robím tieto replaye dneska, normálne ja schválne tieto replaye si kúknem ku káve a potom si akože popičujem sám sebe a radšej to neuverejňujem. Dneska som si povedal, že nemám aké replaye uverejňovať, akože 300 tisícové plus hovorím, tak vám urobím tie vaše, čo ste poslali. No chudá, keď ste niekto z tých 5 ľudí, čo som tam práve poslalo replaye za tento týždeň, tak asi budem na vás taký milý, ale... Ale každopádne je to aspoň veľká pomoc pre ostatných, pretože čakajte, veď máte čas, stalo nenabíja každých 5 sekúnd, to není demoin, ty vole, že ti je úplne jedno, že prvý výstrel posereš, lebo za 5 sekúnd vystrelíš znova. S bitevkami sa čaká s výstrelom, naučte sa to, bitevka nabíja, aj keby nabíjala 22 sekúnd, tak si počkajte tú chvíľu na správny uhol, správny výstrel, nič sa vám nestane, keď počkáte 3-4 sekundy, kým tá lodička točí okolo, dokola a podobne. Fakt, stačí chvíľu počkať a máte dobrý výstrel. Teraz takisto, bol si spotnutý na Konigsberga, vieš, že ten hill ťa nesvietil, vieš, že Konigsberg je proste 5 korunová loď, slabá močka, doslova. Konečne síce pekne trafené Kongo, keby si ho namieril lepšie, mohol si ho zabiť. No, tak zasa ne, tak Konigsberg ťa zatiaľ zraz bude upalovať. Kongo si ťa nevšíma, máme ešte 3 hilly aktuálne k dispozícii, zasa Kongo. Konigsberg ti točí, prepni si X-ko, nemáš zameraného. Teraz ti ho zamerala automaticky, chvala Bohu pre teba. No teraz si normálne počkal tým výstrelom, toto by mohla byť Citadela konečne. No poďme. No hurá, vidíš to. Vidíš, čo to urobí?
Stačí si len správne počkať. Je bitevka. Bitevka je na to, aby strelala síce raz za čas, ale aby tým výstrelom udelala masívny damage. That's the battleship, jako. Zas ide ti rýchle, Kongo, no. No, koksl. Možno so šťastím, Kongo, počkaj podľa tej minimapy, točí sa smerom von, no ty vole, on to možno ešte chytí, dobre. Ukáž? No ne, ani hovno. No. No, prvá veta bola správna, je rýchla. Ostáva ti tam niekde Hill, Derflinger a Kongo. 3 killy máme doma. 3 zo 6, jediné 3 mŕtve, všetky si pozabíjal ty. Zas Kongo sa ti točí, Kongo sa ti točí. Namerol si to aj minule takto a trafil si mu prdel lode, teraz Kongo bude robiť čo? Pokiaľ spomenulo, tak ho trafíš, keď nespomenulo, tak zase to urobil na Pikachu. Ukáž to? No. No, dobre. Loci si to trafil, ale úplne kýžený efekt to nemalo. Mohlo byť Kongo dávno mŕtve. Pripomínam, že Kongo už si mohol mať zabité dávno. Tvoj Tiger zabil Hila. OK. Opätovne lepšie namierené cez potrplejna by to bolo. Koľko ste rozpoz tých granátov, to je dobre, výborne, výborne. Kongo dead, konečne sme ho upižlali, teraz sa so šťastím normálne sme sa zabodli v zoome. Ostáva nám tam Derflinger, enemáci majú 3 kepy, my tam máme Chunkinga. Potrebujeme kepovať, medzi tým Good obchádza celú mapu jak na vylete, kompletne okolo všetkého chodil. Good je taký ten vyletník, podľa toho chodí po tej mape, všimáte si to? Normálne on obišiel všetky 3 kepy, kompletne akože, na kepy sa nehrá, to je, kepy sú zlo. A ja sa potom sťažujem na randome, že prečo tí ľudia nechodia do kepov, no on tam ani ten Good nechodí, ktorý to počúva na tom streame. Alebo pokiaľ to pozeráte streamy, ako dalo, že dalo má vypnutý zvuk. Minule som ste, že Danflod má vypnutý monitor, len zapnutý zvuk, vy to máte každý opačné. Skúste ten stream niekedy pozerať akože celý, hej, aj so zvukom, aj s obrazom. Možno potom to nebude taký pluser. Dobre, Samsung akcia, daj im pokoj. No dobre, bereme druhý kepiček. Blíži sa. Na mier to správne. Máte málo času na to, aby ste robili chyby aktuálne. 940 bodov a enemáci majú 3 kepy, potrebujete všetky 3 kepy chytiť a obsadiť. Teraz sa pozeráš kam konkrétne? Na druhú stranu? Tam čakáš koho? Ježiška? Ešte nesú Vánoce, kam si zakúkal? Gude, čo ty robíš popri tej hre? Čo ty si prepínal na iný, no ne, na druhý monitor a na tom druhom monitore si mal nastavené nebudem ti hovoriť čo, ale ty dobre vieš čo? Určite to nebol môj YouTube, určite to bolo nejaké takéto PH, more, mod.com. Kam zasa ideš? Kam to zasa obchádzaš? Kam to obchádzaš teraz? Prečo nejdeš durch priamo na to Derflingera? Prečo netočíš kormidlo do... Piešťan! Doľava a full speed na tú loď. Máte 970 bodov majú nemáci. Musíte ho zabiť. Kam ideš zasa okolo? Prečo už nemáš pustený heal? Prečo nemáš hore toho spotrplejna? No, I need help, vidíš chudák, provedu a ideš okolo ostrova a ešte ideš... Gude, ty vole. Dobre. Ty máš také šťastie, že mám pred sebou tú kávu ešte, normálne ty vole, jednu kávu pijem na 3 replay, boha vášho. Strašné. No, už je tam. No. Ježišmária, Jozef. Chudák Chunking, 4000-ový divesa. Konečne sa mu jeho Haruna pohla. No Haruna, konečne ale nene, spotrplejna si našiel. Wow, dobre ty. Už točíš? No dobre, výborne. Výborne. To je teammate. Ty si sa určite... Ja presne viem... Presne viem, prečo takto hráš, lebo to je presne to, keď dojdeš na stream, je tam kočičák a ty presne len tomu kočičákovi mňau mňau Ládiku do Prahy mňau mňau, že? A presne potom kúkaš na Láďov herný štýl a robíš to, čo kočičák. Map control z konca mapy, kempíš tam, kde nemáš. Presne, ty vole. Keď máš ísť dopredu, do piči, kempíš. Keď máš stáť a kempiť, tak ideš dopredu. Presne, Láďo 2, prisahám. Bohatý. Ty si bitevka, chod tankovať za ten krížnik, prečo už nesi dohilovaný, prečo nesi dohilovaný, načo máš 20 000 HPček a neaktívne oné, dva hily. Načo čakáš, že Chunking bude tankovať za teba, však ho zabije, ty vole, máte po hre. Keď ti zabije krížnik, tak ste prehrali.
Vy vyhrávate len vďaka tomu, že ten Chunking to namiesto teba ty vole išiel kepnúť. Prečo nesmeruješ na ňo? Veď ho stačí ramnúť. Normálne, a ja som ti pustil Jamesa Browna a feel good a normálne nefilujem good teraz toho, čo robíš. Ebem ti. Tu zlo! Prosím vás, povedzte mu to niekto. Normálne, gude, počkaj, ty kokos, ty dojdeš na ten stream. Ja ti dám, no počkaj. I go to crash. No nene! Gude, tak toto... Tak toto je moc. I go to crash. Tak... Dnešným, to si normálne idem napísať, dnešný nadpis týmu I go to crash. Odpadol som práve. Ale nemôžem dať. No tak, to je moc. To je... Dobre, gude, je ti všetko odpustené po tejto vete. Pekná hra. Ja to odpadnem. To je jak tá moja Fimra a Stuido. Vlastne, počkaj, Fimra, to je ten klan, v ktorom si. No jo, lebo Slash to premenoval. Nechal, neviem, či to komu tam dal velenie a odišiel ku nám. Ide ho crashovať. Áno, všetci ostatní tomu volajú ramming speed. Ale on je aramovanie, ale on ide crashovať. Máš obroce, ide za zmu. Takto ho ideš crashovať, že máš zadné diela otočené doľava a obchádzaš ho ešte k tomu zľava? Akože úplne, že celé zle? Prečo ideš rovno? Prečo tvoje kormidlo sa netočí? Prečo sa ti netočí na full kormidlo? Prečo mu ukazuješ broadside, ty hovado? Ešte, že máš te se... Ježišmária, sekundárky krakena, ja mám o to. No mama. Kriste, pane Bože, tak toto nazvať komédiou, to by bola normálne urážka komédie. Gude, ja ti normálne ruky... Vy takto ťa budem cápať, more, ak dojdeš na ten stream, boha tvojho. Dívej sa, čo si narobil s toho ľudou. On ti povie, Haranu ešte nemáš na replé. No nemám, no, kámo. Potom to už nikto Haranu nepošlo, potom čo toto uverením, to ti garantujem. Nikto užívateľ Haranu posielať nebude. Vole. Kraken 108 tisíc. Ja mám o to procel na konci. Ja preto hovorím, ja mám o to, na bitevkách je super, ale v randome. V rankedoch to je ako zo 6 lodí dať 5 a potom ja mám o to ešte nové veci. No každopádne pobuchaní ľudia a zarobené a ukáž mi toho kapitána. Takže ty namiesto spotu na bitevke máš varovanie pred príchozí palbou a 3 jednobodové skilly. Namiesto spotu. No. Dobre. Ja si myslím, toto ponecháme bez. Už som ti naložil dosť. Ty vole. Jako gude, ty si jak tie dnešné kremrole, prisám Bohu. A keď nevieš, o čom hovorím, pustí si tie videá pre tebou. Panenko Maria skakal po Cepenská. Hneď som to tušil, good pošle replay, ja som vedel, že budem mať o zábavu postarané, ale že až takto. Ty vole, gude. Jak ste toto vyhrali, nevieš sám, ja neviem, ak ste toto vyhrali. Netuším. Podľa mňa tú mapu už poznáš na spamäť, tu si obišiel toľkokrát, ty vole, dokola tých kepov, okolo kompletne. Nič. Ľudíku, ďakujem ti pekne za poslanie replayu. Vám ďakujem za pozeranie, pokiaľ ste to videli pozerať dokonca, máte odo mňa zlatého bludišťaka každý. Počujeme sa na streame. Ahojte, papa.